Ahojte kamaráti, zdravím vás. Tak tento rok sa samozrejme zase vidíme. 29. augusta sa vás teším na ihrisku, na futbalovom ihrisku. Samozrejme budú tam ďalšie atrakcie, ktoré poznáte, takže budú tam kolotoče, penová party. A samozrejme budem tam aj ja, jak DJ Maxi. Teším sa na vás. Tento rok 29. augusta sa vidíme na ihrisku vo Vrádišti a samozrejme bude aj bufet, bude aj bar u Barvinka otvorený, takže aj tam sa samozrejme na vás tešia. A samozrejme teším sa aj ja. Bude tam aj letné kino, zase no, však je každý rok, že? Neviem, na čo tam dáva, ale nevadí. Bude tam aj letné kino, bude tam aj pena, budú tam aj kolotoč, budú tam atrakcie a samozrejme budete tam vy. Takže teším sa na vás 29. augusta. Vidíme sa na ihrisku. Ahojte.